Ahojte ľudkovia, prajem vám dneska máme 19.5. máj a mám robotu objavím jablčka, že čo je to veľa jablček, musí tam zostať jedno, alebo dve, alebo tri, ako kde. A to mám dneska na práci, musím to porobiť, lebo ešte mám jednu jablonku, tam dole ešte jednu jablonku, tak musím toto spraviť celú. A dosť ťažko sa to hľadá, že kde to je, že ono to nie je ani poľadne vidieť, že je to tak poskované. Takže to musím takéto jablčka zbírať. A tak to musím porobiť, viete. Tak to musím spraviť. Robím to aj s dedom ako kedy. A čas to robím sám. No, vidíte, aj takéto by sa nemali tohať. Vidíte, všetko ide samé. Ja za to nemôžem. Tak toto mám aj dneska čakať na práci, ešte mám kosiť. Tu mám série. Potom, že mám ešte robiť rajčiny, dávať koliky. To ešte mám robiť. Lebo ty mám ja na kostole dneska. Tak, pozrite sa koľko. Vidíte, už plný kýve za chvíľku. A ešte tam musím, kde sú tie rajčinky, kde je dedo. Budem robiť koliky, tam vysoké rajčinky. Keď budú, tak vám potom ukážem na stene niekedy, koľko včerajšien som mal rajčín, tak. Tak vám pekný deň prajem, pekný útorok vám prajem, a tak držte sa, ahojte.